Technológia na čistenie priemyselných odpadových vôd od rôznych pôvodcov pozostáva z neutralizačnej, demulgačnej stanici a z biologického membránového dočistenia. Odpadové vody po vyčistení spĺňajú limity pre vypúšťanie do rieky Vár. Kapacita spracovania odpadových vôd je 140 m3 denne. Technológia pozostáva z 3 liniek na čistenie odpadových vôd z dôvodu veľkej variability producentov odpadových vôd. Čistené sú primárne rezné emúzie, rôzne druhy oplachových vôd, vody s obsahom ťažkých kovov, odpadové vody s obsahom ropných látok, dechtov, farieb, koncentrované pracovné roztoky, odpadové vody z potravinárskej výroby. Jednotlivé prúdy odpadových vôd sú prijímané na stáčacom mieste. Technologické linky pracujú vo vsádzkovom automatickom režime s možnosťou manuálneho režimu s úpravou procedúr v ľubovoľnom kroku prebiehajúcej sekvencie. Z akumulačných nádrží sú odpadové vody prečerpávané do vsádzkových reaktorov, kde prebiehajú procesy v časovej segregácii. Reaktory sú vybavené vertikálnym miešadlom, technologickým poklopom, zariadeniami pre oťah oleja a plávajúcich látok, vypúšťacím ventilom a miestami pre inštalovanie armatúr merania pH a dávkovacích zostáv chemických činiteľov. Po chemických procedúrach v reaktoroch nastáva prečerpanie celej vyzrážanej zmesi do separačného reaktora, kde pokračuje spracovanie a separácia. Odvodnenie vyzrážaných kalov zabezpečujú kalolysy. Filtrát s kalolysou je zberaný v akumulačnej nádrži prečistených vôd. Chemické činidlá sú dávkované v tekutej a v tuhej forme. Na prípravu roztokov z prášku sa používajú automatické prípravné jednotky. Celý proces čistenia odpadovej vody prebieha automaticky v rámci programových sekvencií riadených lokálnym PLC, ktoré sú súčasťou prípravných jednotiek. Každá periféria prípravy roztokov má dátovú komunikáciu s centrálnym riadiacim systémom. Riadiace a silové obvody sú umiestnené v centrálnom rozvádzači. Každý reaktor obsahuje ešte svoj miestny dotykový panel s vizualizáciou. Riadenie dávkovania chemikálií a celý proces čistenia je zabezpečovaný automaticky prostredníctvom mikroprocesorovej jednotky PLC SIMATIC. Zostatkové organické znečistenie si vyžaduje ďalší stupeň pre jeho zníženie. V tomto prípade sa javí optimálne zaradiť technológiu MBR. Ide o proces biologického čistenia so separáciou na ultrafiltračných membránach. Systém pracuje s vysokou koncentráciou a vyšším vekom kalu. Táto kombinácia umožňuje biologické čistenie aj ťažšie rozložiteľných organických látok. Ultrafiltračné membrány sú práve nástrojom na prácu aj s horšími separačnými vlastnosťami čistených vôd. V prípade záujmu o naše profesionálne riešenia v oblasti čistenia priemyselných odpadových vôd nás neváhajte kontaktovať.